Dobrý deň, dámy a páni. Dvojica filharmonických koncertov na budúci týždeň sa bude niesť, ako už avizuje naša rozhlasová upotávka, v swingovom rytme, ale zároveň bude mať aj kolorit francúzsko-španielsky. Na úvod koncertu zaznejú tri tance z baletu Estancia od argentínskeho skladateľa Alberta Ginasteru, ktorého z té výročie narodenia sme pred dvomi rokmi oslávili. Balet Estancia pochádza zo začiatku 60. rokov a tance z tohto baletu patria k najpopulárnejším dielam tohto argentínskeho autora. Po prestávke zaznie suita z baletu Le Biche, Lanie, od francúzskeho skladateľa Francisa Poulenca. Táto suita sa väčšinou hráva v orchestrálnej podobe, teraz zaznie kompletná aj s účasťou vokálnou, ktorú predniesie náš slovenský filharmonický zbor. A ako instrumentálny koncert zaznie koncert pre violončelo a dýchový orchester od rakúskeho Enfant Terrible Friedricha Guldu. To je dielo, ktoré tohto fenomenálneho rakúskeho klaviristu preslávilo najviac ako skladateľa. Na internete si môžete vyhľadať záznam z koncertu, ktorý diriguje samotný autor Friedrich Gulda a solový part hrá známy rakúsky čelista Heinrich Schiff, ktorý už žiaľ dnes nie je medzi nami. Koncert diriguje Leoš Svárovský, ako solista vystúpi francúzsky violončelista Sébastien Urteau. Dámy a páni, naša sezóna vrcholí v odľahčenom tempe. Príďte aj na budúci týždeň na koncerty Slovenskej filharmonie.